Vítajte pri ďalšom videokaste od spoločnosti Watchdog s názvom VDL bez cenzúry a ako som vám v minulom dieli s našim šéfom Srbom Gáborom sľúbil, natočíme ešte jedno video, ešte jeden videokast, kde sa budeme rozprávať o aktuálnej zbierke majiteľa hodinárstev Watch Deluxe. Pán Srb, vítajte. Ďakujem pekne. Ja som vás požiadal, aby ste k nám do štúdia doniesli vašu zbierku hodín. Predpokladám, že sa nejedná o kompletnú zbierku, všetko, čo máte, ale vytiahli ste a doniesli ste tie najobľúbenejšie kúsky, predpokladám. Tak myslím si, že môžeme prísť teda rovno k veci a môžete po prípade povedať, že na základe čoho vy vlastne sa akože rozhodujete pri tých hodinkách. Samozrejme, ja mám hodinky od každú značku, ktorý zastupujem. Tak pretože to je minimálny rešpekt musím ukázať pre tie značky, keď s nimi jednám, tak nosím ich hodinky. Tie 4-5 hodiniek, ktoré som prinesol sem, oni sú moje skutočne obľúbené, najviac obľúbené hodinky. A musím povedať, že väčšinou, keď ja vyberem hodinky, oni nie sú tie top sellery. Nie sú hodinky, ktoré každý bude mať rád, ale musia byť trošku špecifické. Pretože ja rád rozprávam o hodinek, tak mám také hodinky na ruku, ktoré sú trošku inač, aké ľudia poznajú, tak oni začínajú pýtať. A potom máme nejakú tému, o čom rozprávať. A tým pádom vysvetlím moje hodinky. A nemám... Preto ako napríklad 80% hodiniek na svete sú okrúhle. Ja z tých, čo tu vidíte, mám jeden okrúhly a mám 4 atypické inom tvare. A aj ten jeden, ktorý je okrúhly, má špecifické funkcie, o ktorom budeme asi rozprávať tiež. Môžeme teda začať prvým modelom? Mm-hmm. OK, tak keď ideme časovom podľa Môžeme. Času, tak najstarších hodinky, ktorý ja do dnešného dňa mám veľmi rád, to je Monaco 24. Poprvé, Monaco mám všeobecne rád. To sú práve tie štvorcové takéry, ako keď niekto videl prvú časť nášho rozhovoru, tak tam vie, že Tacoer bol najväčšia firma, s kým veľmi veľa rokov veľmi úzke spolupracovali. A Monaco robil z obratu Tacoera väčšinou okolo 2%. Nikdy nebol ten najviac predaný tvar, ale bol veľmi špecifický a každý to poznal. A každý vidie, že wow, to sú veľmi pekné, veľmi zaujímavé hodinky. A ten 24 má špeciálny strojček. Ten Zenith El Primero strojček má v sebe. A plus urobili ten technológiu vnútri takto, že sú shock resistant. To znamená, že napríklad keď padne na zem, hodinky budú ísť, ale väčšinou tie mechanické strojčeky sú... Reklamná prestávka. Na predanie Watch Deluxe Aupark a Watch Deluxe Eurovea sme dostali novinku, refreshnutý model Aquaracer Professional 300. Novinka ponúka na výber z dvoch prevedení, a to model klasický trojručičkový a model s GMT funkciou alebo druhý svetový čas. Tagover ponovom zmenšuje púzra z pôvodných 43 mm, samozrejme máme aj 40 v prípade Solargrafu, to je kvarcový strojček, ale tento automatický kaliber doteraz bol 43, teraz budeme mať 42. Čo sa týka zmien, tie sa netýkajú len čo do veľkosti púzra, ale rovnako zmenšená bola aj výška, a teda hrúbka. V prípade trojručičkovej verzie z 12,5 ideme na 12
a model GMT pochopiteľne, že tam zložitejší strojček, tak sa dostávame na 13,45 mm, čo je stále veľmi príjemné. Rovnako tak v prípade kalibru z GMT, ten bude mať označenie 0,3, pretože ten model je doplnený o nadstavbu druhého svetového času. V jednom aj v druhom prípade hovoríme o tom, že hodinky sú certifikované nezávislým inštitútom COSC, čo znamená, že vaše hodinky budú mať povolené odchýlky minus 4 plus 6 sekúnd denne. Hodinky si budete môcť zakúpiť buď to na oceľovom náramku alebo na kaučukovom remienku. Aj v tomto prípade sa bude cena líšiť. Pokiaľ sa rozhodnete pre model na oceľovom náramku, tak cena je 3750 eur a v prípade, ak siahnete po verzii na kaučukovom remienku, cena bude 3550 eur. Modely GMT, a teda dvojfarebnou keramickou lunetou, ešte skladom nemáme, ale tam bude cena o niečo vyššia. Vítame zmenšenie púzra, nielen čo do šírky, ale aj do výšky. Pomáha to nositeľnosti. Páči sa nám takisto nový ciferník, ktorý pripomína ako keby čeriacu sa hladinu mora. Je to naozaj že veľmi pekné. Tri farby ciferníkov. Mne osobne sa páči hlavne modrá verzia. Asi by som šiel aj do kaučukového prevedenia a páči sa mi hlavne preto, pretože tá modrá je doplnená o kontrastnú sekundovú ručičku, ktorá je v oranžovej farbe. Netreba zabúdať na to, že Tag Heuer Aquaracer pri týchto hodinkách zachováva všetky atribúty, ktoré boli vlastne už pôvodne, keď vznikol model 2000, to znamená, že skrutkovacia korunka, jednosmerne otočná luneta, teraz je najvyššia keramická, dobrá čitateľnosť, taká superluminovej, veľké indexy, ručičky, čiže stále sa jedná o perfektné hodinky, či už do vody, alebo na dennodenné použitie. Tieto hodinky nájdete na www.vdl.sk a v našich predajniach Watch Deluxe Aupark a Tag Heuer Boutique. Tešíme sa na vás a teraz poďme na šéfovú zbierku. Nie sú naraz ozdorné, pretože tá mechanika je veľmi jemná vec. A je fixne ukotvená. Áno. A tu sú... No čo to je? Šok absorbery. Tlmiče. Tlmiče? Áno, okay. Tlmiče. Áno. Šok okay. Absorber je podľa mňa, tak ako ste to povedal, je to úplne v poriadku. Tie hodinky sú urobené takto, že na 4 rochy sú také tlmiče a tým pádom ten strojček v strede, aj keď dostane nejaký náraz, ešte stále má priestor pochybovať a prežije. Prežije to. El Primero strojček, to je fantastický strojček a plus ešte tento špeciálna funkcia, to si myslím, že tým pádom to bol jeden z najzaujímavejších Monaco hodiniek, ktorý bola, keď Tag Heuer vyrába. Prepáčte, ja vás ešte prerušil, lebo ja mám k vašim hodinkám príbeh. A keď ste prišli za mnou a chceli ste, že ma osloviť na pozíciu obchodného zástupcu, keď som robil na predajne Watch Dogs Zaopark, tak jeden z testov bol ten, že ste mi dali do ruky vaše hodinky a ste sa ma opýtali, že či viem, čo sú to za hodinky. Mm-hmm. Takže ja si veľmi dobre spomínam na tieto Monaco 24. Je celkom zaujímavé, že tam Tag Heuer použil ten kaliber El Primero. Není to prvý model, kde Tag Heuer použil El Primero. On ho použil aj v Grand Carrerách, aj v Carrera ho použil, lebo je to vysokofrekvenčný strojček, ktorý pracuje na frekvencii 5 Hz a 36 000 km za hodinu. Ale je celkom zaujímavé, ani nie že zaujímavé, lebo práve to Monaco tvorilo vždy ústredný bod Haute Horlogerie Department Tag Heueru a tam Tag Heuer vytváral na ňom špeciálne Monaco V4 a pásové systémy. Čiže je to asi normálne, že Tag Heuer použil práve tento kaliber do tohto strojčeka. Akurát je zaujímavé, že tam nedali tú 1/10 sekundy, že neviete. Pri tomto spôsobe neviete odmerať 1/10 sekundy, lebo ten kaliber by sa tam asi nedal dať ten otočný systém, ale ja viem, že to nie je dôležité, ale že proste práve to je na tých hodinkách zaujímavé, hej, že tam nedali. A podľa mňa ďalšia vec brutálna je zadné viečko proste. Ten pohľad na ten skeletovaný 360 stupňový rotor s tými absorbermi, ktoré ste povedali, ktoré sú na rohoch, ktoré ešte podotknem, že dokážu odolávať sile 24 000 G. To som si samozrejme naštudoval, to som nevedel. Tak podľa mňa tento pohľad na tento kaliber, ten El Primero, v tomto už vlastne s vlastným osilačným rotorom od Tag Heueru je fakt, že nádherný. Ja mám preto vlastne takúto asociáciu s týmito hodinkami, že toto bol vlastne jeden zo vstupných testov pre mňa, že či môžem ísť robiť obchodného zástupcu.
preto si na tieto hodinky veľmi dobre spomínam. Na tento príbeh ja som osobne nepamätal. Pravdepodobne som spýtal nielen to, že či viete, čo tie hodinky vedia, ale najdôležitejší bol, či by ste vedeli to predať pre mňa. A ten spôsob, ako o tom rozprávať, to bol ešte viac dôležité ako technické detaily, pretože technické detaily človek naučí veľmi ľahko, ale komunikačné schopnosti, to je veľmi dôležité, či človek je schopný niečo urobiť alebo nie. Áno. Ďalší krok v roku 2015, odvtedy mám ten IVC annual calendar. Jak som povedal, pre mňa tie nejaké funkcie, ktoré dajú zmysel, to sú dôležité. Šok absorbencia dá zmysel, pretože v normálnom živote sa stane, že hodinky padnú. A je to dobré, keď to prežije. Annual calendar je tiež jeden z tých komplikáciách v hodinkách, ktorý si myslím, že dá zmysel, pretože ide o tom, že za celý rok stačí len jedenkrát nastaviť dátum a ostatné dátumy on už sám vypočíta, tak vie, keď je 30, keď je 31-dňová mesiac. Jediné po februári 1. marca človek nastaví a potom má rok kľud. Samozrejme, IVC má aj nielen annual calendar, to znamená ročný kalendár, ale má aj večný kalendár. Takzvaný perpetuálny. Perpetuálny kalendár, ktorý vie ešte viac. Vie nielen, že bežne každý štvrtý rok, že je 29 dní a 28, ale dokonca aj to, že za niekoľko 100 rokov sa stane, že dvakrát také 29-dňové mesiace sú po sebe. Tak ten večný kalendár, to je mechanické programované na niekoľko 100 rokov dopredu. Prečo som ja vzal radšej tie a nie ten perpetual kalendár? To je kvôli tomu, pretože ja som dosť citlivý na nosenie, aby to bolo veľmi komfortabilné. A tá pohoda nosenie je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. A pre mňa, samozrejme, ten perpetual kalendár, tam sú ešte o mnoho viac malé diely. Komponentov. A ten strojček tým pádom je vyšší, ano. Pretože musí niekde to byť veľa komponentov a veľa komplikácií. Tak je to pre mňa už trošku príliš vysoký. A keď som to dal na ruku, bol aj ťažký, tak pre mňa Bolo to lepší pocit nosiť tie IVCčka. Ja si pamätám, keď ste si kúpili tieto hodinky, keď ste ich mali prvýkrát na ruke, lebo oni sa vtedy vyrábali v dvoch farebných prevedeniach, bol tento modrý a biely, a biely mal kontrastné arabské číslice. IVCčko vie podľa mňa robiť veľmi pekné biele ciferníky. Mm-hmm. To ukázali aj teraz 2024 Watches and Wonders a model Eternal. Tam predstavili biely, myslím, že keramický ciferník, tie hodinky vyzerajú nádherne, ale sú tak komplikované, že mi z nich asi hlava vybuchne, tak sa o nich ani radšej baviť nebudeme. Ale tieto Portugajzery, to je v podstate model, ktorý došiel na trh v 42. roku. Čiže je to veľmi tradičná kolekcia v prípade značky IVC Schaffhausen. A ako ste správne poznamenali, tak tento model je takisto asi model, ktorý by som si ja osobne vybral, pretože je tam potom ešte obyčajná verzia Bicompax. To znamená, že ukazovateľ náťahu, pretože toto je kaliber so 7-dňovou rezervou chodu, čo je niečo fantastické a nie bežné. A potom na opačnom spektre toho stojí model, ktorý ste povedali, perpetuálny kalendár, ale ten perpetuálny kalendár, znova ako ste správne povedali, je príliš hrubý, a není podľa mňa až na tak bežné nosenie, aj keď ja viem, že perpetuálny kalendár je na dennodenné nosenie, ale keď sa na to pozeráme takto, tak toto je naozaj ten najzaujímavejší model.
prečo má IVC veľký cit, tak je layout toho ciferníka. Rozmiestnenie jednotlivých ščítačov versus indexy versus arabské číslice, nakombinovať k tomu ručičky. A v tomto prípade sa im naozaj veľmi pekne podarilo umiestniť ten anuálny kalendár na pozíciu 12, lebo keby to, že dali naopak, tak by to vyzeralo, že sa hodinky usmievajú. Mm-hmm. Čiže to je... Áno, ale keď ste smutný, tak takto otočíte a hneď budete mať dobrú náladu. Je veľmi zaujímavé rozloženie toho, že začíname májom, to znamená, že mesiac, deň v mesiaci a na konci toho je deň v týždni. Na Slovensku sa to číta naopak, ale že vraj v Maďarsku sa to číta presne takto? Áno. Čiže to sú hodinky, Švajčiari urobili hodinky pre Maďarov v podstate. Dá sa takto povedať. V každom prípade som rád, že ste spomenuli ten 7-dňovú rezervu chodu, pretože to som zabudol povedať, jak som začínal povedať o tom, že hovoriť o tom, že pre mňa dôležité sú také funkcie, ktoré dajú zmysel. Ktoré využijete. Tak aj ten kalendár dá zmysel a 7-dňová rezerva chodu dá veľmi veľký zmysel. Jednak, znova hovorím, to rozmiestnenie arabské číslice sú nádherné. Ale len, aby sme povedali pravdu, to tiež nebol veľký hit. Na začiatok áno, ale dneska už sa nevyrába. Tie hodinky, radšej ľudia, keď už, pretože boli dosť drahé. Áno, boli drahé. Tak, ľudia už povedia, že potom radšej kúpia ten večný kalendár. Vyzerá, že tento práve v strede na to taký veľký záujem nebol. Ja ešte teda podotknem, že je to púzdro o priemere 44,2 mm, 15,2 mm, 15,3 mm sú tie hodinky vysoké. Potom tí, čo nás počúvate, tak si to môžete pozrieť na YouTube, aby ste hodinky videli, ako vyzerajú naživo, lebo podľa mňa je to pohľad pre oči. Ale čo je naozaj že nádherné a za čo obdivujem IVC, tak to je vlastne, že urobia ten priezor toho zadného viečka čo najväčší, aby sa človek tak mohol kochať manufaktúrnym strojčekom, ktorý je v tomto prípade 52850, ako sme spomínali s tou 7-dňovou rezervou vchodu, ale týmito strojčekmi je IVC práve známe, že obsahujú systém Pelaton a to je systém keramických kolies, ktorý vlastne nepotrebujú mazať a tie strojčeky sú vysoko odolné a vyžadujú vlastne ako keby menší zásah zo servisu vlastne, čo sa týka údržby. Takže tieto hodinky sú z môjho pohľadu naozaj že nádherné. Páči sa mi, ako tieto nožičky sú zakrivené, aby krajšie sadli na to zápestie, čo, pretože lak tu lak je 52,5, čo nie sú najmenšie tie hodinky, ale napriek tomu veľmi pekne sedia na ruke. A ďalej sa mi veľmi páči, že dokonca tá baretka je tu vykrojená, aby ten remienok vyzeral, že je skoro takmer integrovaný. Čo keby bol integrovaný, by tým hodinkám podľa mňa vôbec nepristalo, ale takto, že to čo najviac dolieha do toho púzra je podľa mňa krásne a videl som ich na hnedom remienku s modrým ciferníkom ako Le Petit Prince a vyzerali krásne tiež. Čiže rovnako mám veľmi rád tieto hodinky a nevedel by som sa rozhodnúť, či bielý cifering alebo modrý, lebo obe farby mám veľmi rád a toto je naozaj kleno oča na uzenu. Časovo ďalší by bolo karti, ale vy chcete o tom rozprávať nakoniec, ne? Určite, najkrajšie nakoniec chcem. OK. V 2022 sme začínali zastupovať luxusnú značku Chopard. Tá značka má jeden fantastický športové luxusnú radu a to sa volá Alpine Eagle, ktorý volá kedy v roku 1980 asi ten pán Schäufeler, Karl Friedrich Schäufeler, ktorý je dneska co-prezident firmy Chopard, on urobil design z tých hodiniek, ktorý vtedy sa volalo Sankt Moritz. A potom teraz pred niekoľko rokami oni
urobili novú verziu z tohoto a to je ten Alpine Eagle. Čo mi veľmi páčilo, to je, ako sú kombinované tie materiály. Ten rúžový zlato spolu s tým... Okay. To ani som nevedel, že také niečo existuje. No, tak niekoľko značky už dneska robia. OK. Aj viete. Ten Sera... Jaj, myslíte to, čo má Sera Omega Titan. Sera Gold a... Aha. Každý má svoje meno, každý povie, že tento len oni robia. Áno. Každý trošku ináč, ale nakoniec... Áno. Všetko rovnako. Patentované, všetko prvé, každý. Áno. Pre mňa veľmi páči na tie hodinky, jak je kombinované titán tým pink goldom alebo ružovým zlatom. Áno. A ten titán dokonca má povrch keramikou, čo trošku zmení aj farbu titána a urobí aj tvrdší ten materiál. Tým pádom nedá sa tak ľahko poškrábať. Plus to, že urobili tento kombináciu, to má veľký efekt na to, že jak je dobre to nosiť. Pretože zlato to je ťažký materiál. Titán je najľahší z tých, čoho zarobí hodinky. Tie hodinky sú masívne, veľké športové hodinky. Keby to bolo celý od zlato, tak by bolo pol kilo. Ale tým pádom, že to je kombinované s titánom, tak vyskúšajte. Ja si myslím, že je to o mnoho ľahší, ako čo človek na prvý pohľad myslí. Určite áno. A plus také malé dizajnové časti, ako ten červené zošitie. Áno. To mi super páči. To je taký maličkosť, ale veľakrát luxus ide o maličkosti a nie... Kričať. Nie veľké veci, ale také malé detaily, ktorí urobia tie hodinky úplne niečo iného z tohoto. Majú... Vy ste na ne i dlouho čekal, ne? Viac ako pol roka. No. Ale aj na IVC som čakal. No. Ale na IVCčka ste čakali preto, lebo nevedeli vyrobiť ciferník. Áno. A na tento tiež, pretože... Ako, ja som objednal, keď bol nový. Aj tento som objednal, keď bola novinka. Tak bolo treba čakať aj na tento som objednal. Ale tento ciferník, tá imitácia, to je čo? To je srst orla? Alebo čo to má evokovať? Lebo ako dosť zvláštne to je. Čo pripomína ten ciferník? Čo pripomína? No, že akože, lebo to je... To nie je ani sunburst... Nič nepripomína. Nič ne... Pekné a hotovo. Krem de la krem nakoniec. OK. Vaše obľúbené hodinky od moju kolekciu, ale... Hneď by som ich... No, hovorte. Ja som tie hodinky videl raz v živote. Aj keď sme sa pripravovali na tento podcast, tak ja som si našiel kolekciu Drive de Cartier, ale našiel som tam iné modely, Small Second a tak ďalej. A stále som si tam, proste mi to nebolo úplne také, akože však to nie sú tie hodinky, čo má šéf. A potom, ak ste mi poslali ten odkaz, potom to som zistil, že vlastne to sú iné hodinky. Áno. Zase hodinky, ktorí neurobili veľký úspech na trh. Ale... Pre mňa sú super, super krásne. A ja si myslím, že v dnešnom dobe samozrejme tie športové elegantné hodinky sú o mnoho viac trendy, ale človek musí mať aj hodinky, ktoré sú len elegantné. Nemusí všade byť športový a veľký a kričajúci. A keď niekto ide večer v tmavom sake alebo obleku, alebo, tak potom také hodinky nosiť, to je ten správny štýl, podľa mňa. A ináč to má tiež manufaktúrny strojček. Je to ručne je treba to naťahať, to nie je automat. A
kvôli tomu, aby to bolo extra flat, pretože to je ten rozdiel medzi tým, čo ste by videli na internete s tým malou ručičkou, že tie hodinky, ktoré som ja vybral, sú ešte o mnoho plochší. Áno, tieto hodinky túto kolekciu Cartier predstavil v roku 2016 a potom došlo rok 2017 a 16 mám napísané. To som napísal mi tie dátumy, aby som to nezabudol. Cartier 17, máte pravdu. OK. Každopádne Cartier predstavil tieto hodinky v roku 2016 túto kolekciu. Malo sa jednať o model inšpirovaný závodnými autami. Tvar toho púzdra mal byť inšpirovaný predným grillom automobilu. A potom došiel rok 2017 a tam bola predstavená edícia Moonface a práve tieto Ultra Flat. A tieto vaše hodinky, tým, že ste spomínali, že je tam mechanický strojček, to dovolilo vlastne tým inžinierom a dizajnérom z Cartier ísť až na hrúbku 6,6 mm. A podľa mňa, a nie len podľa mňa, ale aj poučky, dokonalá definícia oblekových hodín je tenké a nič viac nad rámec času. To znamená, že ani dátum, ani sekundová ručička, lebo to nie je podstatné. Na tie hodinky sa človek má pozrieť a má vedieť okamžite odrátať čas. A to máme spoločné, pretože čo ste povedali, že nebola to populárna kolekcia a ja mám tiež tendenciu inklinovať k hodinkám, ktoré nie sú populárne a z môjho pohľadu sa jedná o jedny z najkrajších oblekových hodín, aké som kedy videl, navyše potrhnuté tou práckou, lebo a stále sa hovorí preklapacia spona šetrí remieno, keď sa nedaj Bože takto otvorí nejako, tak tie hodinky stále ostávajú na ruke. Ale na hodinkách, ktoré majú prácku, tak mňa fascinuje to, že keď si ich človek dá dole z ruky, tak potom večer môže prísť a môže si napríklad na nočný stolík práve položiť takto. Áno, a je to klasický štýl. Na klasické hodinky je treba takýto. Určite. Tam preklapacia spona v žiadnom prípade, ale ručičky sú tu také isté, ako mám ja na svojej karte Santos. A tento strieborný ciferník má sunburst efekt, ktorý z diaľky není vidno, ale keď sa na neho človek pozrie bližšie, tak to tam vidí. Ale hlavná devíza týchto hodín je nádherný atypický tvar toho púzdra a tá jeho tenkosť. To je niečo, čo proste... Ja proste milujem tenké hodinky a to púzdro je sotva hrubšie o niečo, ako je ten remeň, ktorý je na nich. Čiže toto sú za mňa akože moje číslo jedna hodinky z vašej zbierky. Mm-hmm. Ty by si čo vybrala? Ja bych si vybrala si ako první ty Mona. Pro sebe bych si vzala ty Cartier, protože proste sú na mou ruku, akože na holčičí. Počkala, sa ti páčia? Mm-hmm. Tebe, my máme rovnaký vkus? Jo, jo. Mne sa líbí, aby si asi možná dala na trošičku inej řemínek. Ale protože tak jako na tomhle jsou strašně pánský, takže bych si dala určitě na jiný. Ale ty bych si vybrala jako první a potom, nevím, asi jakože úplně nejvíc oslovujou ne, ty, ne, to ne, to ne, jako nejvíc oslovujou ty IVCčka a ty nemín. Já nemám k té značce skoro vůbec žádný vztah. Podle mě IVCčka jsou takový výloženě prostě hezký, jemný hodinky pro chlapy, ale ako, a, tak viem, ja Cartier pre, je viac taká ženská značka i IVC je veľmi, veľmi mužská značka. Je to tak, akože, když sa ptáš, co bych si ja pro sebe vybrala, kdybych si měla vybrat třeba pro Aleši, tak jednoznačne ty Monaka, jako první, kdybych mohla jenom jedný, tak bych vzala ty Monaka. Mm-hmm. Stopro. A ty? Ja, za mňa Cartier je plná bombastika a hneď za tým IVC. Šoparda nikto nechce. No, akože jo, ale neprvní. Neprvní hodiny. To sú tak akože druhý, tretí. To není, že by tam, akoby to nebyli oni, ale nejsou to proste ty první hodiny, ktoré si človek koupí, pretože väčšinou si první koupí takový univerzálnejší. Mm-hmm. Až ty druhý sú, že už ví víc, co hledá a ví víc, co chce, tak už potom jde po specialitkách, ktorý nenašiel v tých prvních. Ja si myslím teda, že táto ukážka týchto modelov, že to bolo dosť zaujímavé pre našich aj klientov, ale aj poslucháčov, ktorí či už počúvajú alebo pozerajú na YouTube tento diel. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, že ste donesli svoju zbierku a dúfam, že sa stretneme čoskoro pri inej téme, lebo tých tém je veľa, ktorý by sme mohli rozoberať. Ďakujem za váš čas.
Ďakujem za pozvanie. Ďakujem krásne. A vy, ak sa vám to video páčilo, tak nám dajte prosím odber. Rovnako nám prosím napíšte, ktoré z týchto hodín by ste si vybrali, ktoré sa vám páčia najviac. To nás asi bude celkom zaujímať. Dobre, tak vidíme sa na budúce. Ďakujeme.